Ak si bral úver a poisťovali ti nehnuteľnosť v banke, tak na toto si daj veľký pozor. Banka ti síce poistila tvoju nehnuteľnosť k úveru, ale nie na sumu, akú by mala. Predstav si, že tvoja nehnuteľnosť má hodnotu 200 000 eur, ty berieš síce úver 150 000, ale banka ťa poistí len na tú sumu 150 000 eur. Čo to hlavne znamená pri totálnej škode? Banka si zoberie 150 000 eur, tebe ostáva 50 000 eur, ale ešte aj z týchto 50 000 eur si podpoistený o 25%. Čiže v konečnom dôsledku na to doplatíš len ty. Čiže poistenie je na to, aby chránilo celú tvoju nehnuteľnosť a nielen výšku úveru. Napíš mi do komentára, máš poistenie cez banku, alebo si ho riešil individuálne. Pre viac tipov ma neváhaj kontaktovať.